Čo vám merajú, ak vám merajú IQ? Tlak. Takého mám syna doma, čo má veľké IQ. To IQ presne čo znamená tá skratka? Strašne múdry rozum. No, I a Q. I a Q. No, aké sú to, teda tie slová za tými písmenkami? Tvrdé I a dvojité V. Môže byť? Áno. Tvrdé I a hovorí sa, že IQ. Čo vám merajú, ak vám merajú IQ? IQ. I a Q dokopy. Však dobre, ale tak to je skratka. A teraz, aké sú to tie slová za tými písmenkami? Vôbec. To som nikdy nepočul ešte. Počul. Nepočul. Nepočul som. Neviem. Int. Neviem. Indoor a outdoor. Čo vám merajú, ak vám merajú IQ? Inteligenciu. Čo vám merajú, ak vám merajú IQ? Čo merajú? Do hlavy. Do hlavy merajú, že jaký rozum máme, či sme, není sme sprostí, Aké môže byť to IQ? ale najlepšie je jedničková, to je najlepšie, aby sme boli rozumeli. To je IQ 1? Áno, to je. Máte IQ 120? To je bláznivý. Že to blázen? Blázen debil. Takto chodí a chytí, bárte ho, robí zle. Čo s takým človekom? Do pezinku ho škovať. To sú prostí debili. Čo vám merajú, ak vám merajú IQ? Hladinu testosterónu. Alebo že by číslo topánok. Tak asi to bude toto inteligenčný kvocient. Čo ti merajú, ak ti merajú IQ? Jak mi merajú IQ. Miestne tá kamera. Vidíš ju? Jaj, dobre, takže neviem. Ale môžem ju skryť. Počkaj, IQ. Ako si to hovorila? Niečo u lekára, nie? IQ. Tlak, podľa mňa, nie? Čo nám merajú, ak vám merajú IQ? Tak neviem, ľudia chodia tam, ale neviem čo. Keď má niekto vysoké IQ, tak čo? No tak len tabletky a potom pán doktor nariadi, že čo musí robiť s tým. Není pomoci? Tá, ešte trošku je, ale veľmi málo potom je. Čo vám merajú, ak vám merajú IQ? Mozog, nie? Že ako ste rozumná, IQ. Aké vysoké máte vy IQ? Neviem, dávno som nemerala, ale jak som mala 18, tak som mala asi 3, 4. Sem tam? Aha. Milé. 1%. Čo vám merajú, ak vám merajú IQ? Čo mi namerajú? Jedine kroky, keď budem rýchlo ísť, alebo keď budem utekať. Keď som bol aj bežic, veľmi som rýchlo utekal. Čiže IQ je čo? Prosím? IQ je čo? IQ, to som aj niekedy vedel, keď som chodil keď som bol malý pampes. Tedy som to vedel, IQ ako Ricky Via. Také bola so Ricky Via, také niečo. A to je čo? No to sa je, nie je sa to. Je sa to? A čo to je? To som nikdy nejedol, musím sa toho nájsť.